Nebojte sa! Stlmím dopad vedrom s vodou! Vyliať! Ruby! V Overworlde? Máš cigo? Viete vytvoriť všetko? Čo si predstavíte? Takže to si postavil ty? Hej, väčšinu. Hello. Hento ti podľa mňa vôbec nerozumie. Nerúž nás. Život tu bol dokonalý. No zrazu... Kresadlo! Sme sa ocitli v nedre. V apríli. Tu neuznávajú radosť ani tvorivosť. Hej, čo to robíš? Tento nádherný svet a všetko... Ozimšťan! A zomrie! Go with God. To znamená, maj sa, bratu. Neznamená. Nedívaj sa na ňu. Znamená. Ak chceme zachrániť tento svet, tvorivosť je kľúčom k prežitiu. Čo teraz? Krovky Elytra! Bye, bye. Tie krídla fungujú? Určite! Už sa rútim! Pripravte sa Niečo pre teba mám! na dobrodružstvo. Zbožňujem luau. Plné kociek. Prepáč, že to... Nič tu nedáva zmysel. Máš cigo? Toyota. Poďme na to. Toyota. Mám sa byť s kuraťom? Slepačí džokej! Ozimšťan! Minecraft vo filme. Len v kinách. Piči tam! Ó, nie. Už zase. Bože môj, ste v poriadku? Máte obrovskú hlavu. Nemáš cigo? Od 3. apríla.